Posledný príklad z ekonomie. Toto bol článok môj tuto v Sofii číslo 16 v 97. roku. Tam bol taký stĺpček španielské zlato. A tam som vlastne písal o tom, že čo nemáme robiť v Európe. A samozrejme sa to urobilo a presne sa to naplnilo. Dal som príklad z histórie, že aby sa neopakoval. V 16. storočí Španieli, Kolumbus objavil Ameriku, tak Španieli mali obrovské impérium, vidíte, Severnú a Južnú Ameriku, neslýchané územia. A tam našli poklady proste drahých kovov. Tí indiáni tam pracovali, proste v tých baňach, tam ich nechali zomierať. A mali, toto je, že španielská strieborná flotila, obrovské loďstvo, a 25 000 tón striebra a zlata doviezli do Španielska, obrovské množstvo proste drahých kovov. Čiže oni boli, zrazu si poviete, museli šialene zbohatli. Toto je strieborná minca španielska z toho jedného vraku tej lode, nejakej potopenej. No a čo by ste povedali, keď máte také mechanické myslenie ekonomické, že no, keď nájdete 25 000 tón, to je 25 miliónov kíl striebra a zlata, a je to striebra viac. No, že ste bohatší, že bude nejaká prosperita, alebo nejaký blahobyt, alebo niečo. Lenže so živými systémami to nie je tak, že niečo tam vložíte a je tam toho viac. To živý systém robí, neviem, vložíte niečo do organizmu a je tam toho menej potom. Je reakcia opačná. No. Alebo že zaťažujete a zosilnie, že vlastne živé systémy inak reagujú, že máte často akoby nejaký iný efekt, nejaké spätné väzby. No čo, výsledok bol ten, že Španieli sa úplne zrujnovali. A už sa vôbec vlastne nespamätali nikdy historicky z toho, že tak zbohatli. Prečo? No diali sa také veci, že neviedlo to k vzostupu, ale len k rastúcim výdavkom na luxus, k protekcionizmu, privilégiám, k vidine bezpracného zisku. Chamtivosť a potreby rástli rýchlejšie než kedy akýkoľvek príjem. Výdavky dvora sa za 50 rokov strojnásobili. Od roku 1550, čo krátko po objavení Ameriky, bol pravidelný štátny bankrot, rast cien a vlny inflácie. Upadlo poľnohospodárstvo, živočíšna i manufaktúrna výroba, zavládol hladomor, závislosť od dovozu potravín, krabica sardiniek prešla reťazov aj 7 colníc a všetkých poplatkov, že každý chcel vybrať na tej krabici sardiniek, že nakoniec bolo všetko také drahé, že boli hladní. Úplne opačný efekt. A zbohatli kto? Holanďania a Angličania tam na severozápade Európy. Tí zbohatli a odtedy proste úplne prevzali vedenie vlastne akože európskej civilizácie. Čiže ten prílev toho striebra zadarmo Španielov proste pokazil. Potom po nejakých 100 rokoch došli, už prestali prúdiť tie drahé kovy. Tie peňažky boli rozkotúlané, tie sú preč, ale Španieli boli skazení, leniví, zabudli robiť všetky tie remeslá a to a nastala proste úplné zbedačenie, z ktorého sa ťažko vzpamätávali proste stáročia. Čiže to je ten iný efekt, že zoberte, že budete mať mladého syna, ešte neskúseného a tak, a dáte mu, ale tu máš vreckové 100 miliónov. No čo z neho bude? No on sa nič nenaučí, ani žiadne remeslo, ani pracovať, ani a zistíte, že bude skazený. Čiže až je to minul.
Historici rozmýšľajú, že jak je možné, že Španieli prišli k zlatu a striebru a ich to zrujnovalo a tí, čo to nemali, čo iba to prúdivo, že obchodovali a tak, Holanďania, Angličania, tam Nemci a takto, že tí na tom bohatli. A nevedia, rôzne hypotézy, nie, že prečo? Čo? Záhada. A toto z hľadiska duchovnej vedy nie je vôbec žiadna záhada, ale je to chronicky známa vec. Napríklad v antropozofii Steinerovej základ, že sa delí vlastne na tá duša sa štrukturuje na tzv. Pocitovú dušu, rozumovú a vedomú. A každá z nich má iné vlastnosti, je to akoby iná vrstva duše a je to rozložené tak, že vlastne aj každá tá krajina, kultúra má rozvinutú inú zložku duševnú. A v Európe je to tak, že to Stredomorie na juhu tam prevláda pocitová duša. To je tá, čo ešte bola v starom Egypte a tak. Zhruba niekde, Francúzi sú taká typická duša, tá rozumová. A potom viac tam hore, že Angličania, tí Anglosasi, Nemci, to je vedomá duša. A to je iná konštitúcia, proste psychická. Tá pocitová duša ide na vnímanie a podlieha vlastne vnemom a je pasívna, skôr vnímajúca a prežíva a romantická a neviem čo. Proste predstavte si tie južné národy a tá vedomá duša to je niečom taký protiklad, že ona je veľmi individuálna, cieľavedomá, aktívna. Proste to je ako keby tá anglosaská kultúra má toho veľa viac. A teraz, keď poznáte vlastne toto duchovné pozadie, tak je vám jasné, že v tej istej situácii rôzni ľudia reagujú úplne inak, ale aj rôzne národy reagujú úplne inak na tie isté podmienky. Čiže keď dáte pocitovej duši peniaze a vedomej duši peniaze, ona urobí s tým úplne niečo iné. Podľa svojej povahy. Pre vedomú dušu, pre Nemca, keď mu dáte peniaze, tak on začne rozmýšľať na to, ako z tých peňazí urobí ešte viac peňazí. On investuje do strojov, nakúpi stroje alebo niečo a potom vyrobí a vy prídete za 5 rokov a on už má ešte 3-krát toľko peňazí, než ste mu dali. Lebo s tým začne niečo aktívne podnikať. A keď ale dáte tomu tam Portugalcovi tie peniaze, tak pre neho, alebo Grékovi, alebo niečo, tak pre neho to znamená, to znamená, že toľko a toľko nemusím pracovať a môžem si užívať. A potom budem zase pracovať, až nebudem mať peniaze. A potom to bol vtip s tým takým Mexičanom a neviem, to poznáte, že ležal, tak sa vyvaloval nejaký taký Mexičan niekde na pláži a prišiel k nemu nejaký Američan s takým doutníkem v bielom obleku, taký podnikateľ, že ja čo nič nerobíš? Že, a čo by som robil? Že niečo, nachytáš ryby, zarobíš si, predáš ich na trhu, budeš mať nejaké peniaze. No na čo by som mal peniaze? Budeš mať peniaze, kúpiš si lepšiu bárku, zamestnáš nejakých ďalších, budeš mať väčší podnik, zarobíš ešte viac peniazí. No na čo by tým bolo viac peniazí? No, že budeš potom ešte väčšiu a tak rozšíriš podnik a budeš mať ešte a budeš bohatý ako ja. No a na čo by mi to? No a potom na starobu budeš starší, že nebudeš musieť nič robiť. A už teraz nič nerobím. Že to presne vyjadruje to, že niekto s tým aktívne niečo a ten Južan ako keby má úplne iné zmýšľanie a hodnoty. Takže ja som jednoducho v tom čísle, keď všetky sú na internete, na mojej stránke, tie staré časopisy, napísal, že že v krajinách, kde tzv. Duša pocitová prevažuje nad dušou vedomou, akékoľvek finančné injekcie alebo dary zvonka, nevydobité vlastnou prácou, ktoré sa necielene prerozdeľujú medzi pospolitý ľud alebo nejaké privilegované vrstvy, nevedú k akumulácii hodnôt, ale len k väčšiemu užívaniu si a zadlženiu, ochabnutiu vlastnej tvorivej aktivity a v konečnom dôsledku k zaostávaniu vo vývoji. A raz poviem, že na juhu je tá pocitová duša, na severe tá vedomá a tak ďalej, že keď sa daruje tým južanom peniaze zadarmo, čo sme presne urobili, že zrazu máte koľko chcete z bank, si berte,
tak v priebehu tých 15 rokov odtedy, tak vlastne sa dostali do dlhov nesplatiteľných, lebo to, jak sme hovorili, prejedli. Čiže presne sa to stalo, čo tam píšem, že nerobme to. A teraz, keď už sa to stalo, tak máme, že je to takto, no tak mala by byť dvojrýchlostná Európa, euro sa topí, veď na juhu nemôžu byť, že či budú 2 eurozóny, lebo tam je to iné a sú zadlžení a jak to, a to sme nevedeli a my sme mysleli, nikto to nevedel. Jak to? Jak to, že ja to viem a nikto to nevedel a ja nie som ekonom. Teraz si všimnite, že čo v tým chcem povedať, že ja teraz sa chválim, že ja som dobrý ekonom, že ja tomu rozumiem. Ja som na to nemal čas, ja som neštudoval nič špeciálne, nejaké ekonomické, politické teórie alebo niečo, nič. Ja by som tomu nemal rozumieť. Ale to je to tragické, že niekto, kto vôbec ani nemá ambíciu v tej oblasti, vie, a s náprostou istotou som to stále hovoril, že to tak musí byť. Že to tak musí dopadnúť. Prečo? No 2 veci boli. Že poprvé, ja som zapojil do myslenia ten duchovno-morálny prvok, že ja som uvažoval s povahou národa, s tým, že keď ma podľa svojej povahy každý inak koná. Ale veď celá ekonomia, o tom nikto nechyruje. Oni všetci hovoria, tie ekonomie, o tom, ako keby existovali nejaké všeobecné zákony ekonomické a finančnícke, ktoré ako keby platili jak Newtonová gravitácia nejak všeobecne v celom vesmíre, v každej krajine, v každom kontinente. Veď to je úplný nezmysel, keď sa zamyslíte, že Černoch v Kongu predsa nebude robiť s peniazmi to isté, čo ten Nemec. Alebo nejaký Nór. Veď on úplne iné urobí. Jak môžete povedať, že to, keď zavedete taký istý zákon a dáte im tú istú pôžičku a taký istý banku, že to tam dopadne v Afrike rovnako ako niekde v Nemecku, alebo že to dopadne v Grécku rovnako ako v Nemecku. Veď to je nezmysel, ale ja som v živote nepočul o tom nikoho hovoriť, žiadneho ekonóma, že tie zákonitosti ekonomické závisia od duševného založenia ľudí. A že keď majú určité cnosti, nerestí, že úplne iný bude výsledok. To je prvá vec, ktoré súvisí s tou, že tá duchovná veda, že to je syntéza, kde nemôžem ignorovať ten rozmer duševný a duchovný, že on tam hrá obrovskú rolu. A druhá vec, a to je podľa mňa smrteľne vážne, že ja som jednoducho, nie že by som bol nejaký múdry v tej ekonomii, ja som jednoducho nebol podplatený a hovorím pravdu. A použil som vlastný rozum, triviálny, že to predsa bolo jasné. A jak to, že to nevie ten expert? Pretože to nechce vedieť. On to nechce vedieť. To je to hrozné, že my si povieme, však on je špecialista. Niekoľko čísel predtým v 8, si ľudí môžete tam nalistovať, preveriť. Nechal som to chcel doniesť, Sofia, som to nechal tam doma. Teda tu v Prahe, v byte sme to nechali. Tam som s jedným chlapíkom, čo u nás chcel zaviesť bezúročné bankovníctvo. Vasky sa volal. Tam robím dialog a končíme tým, že Američania, to bolo v 95. Nikto nad tým nerozmýšľal, že Američania si tlačia na papieriky bilióny. Proste si napíšu $1 000 000 na papier a potom s tým platí. Tak normálny, poctivý rozum, elementárny, keď trošku matematiku viete, že to musí skončiť krachom a infláciou, že tá bublina praskne. Že proste, keď nie sú hodnoty vyrobené a napíšem si, koľko chcem, tak sa to musí rozdeliť len na tie hodnoty, takže môžem to zakrývať nejaký čas, ale potom to padne. Takže ja končím ten článok tým, že neberme dolár a dajme si pozor, to musí prasknúť tá bublina, že to nie je dobré. Tak. No ale až do krízy, kedy to bolo? 2009-2008. Nás všetci ubezpečovali však ešte týždne predtým, že finančný systém je perfektný, že to je dobré, že to je všetko odborné na Harvarde, dobrozdania, knihy a takto. Prečo? No lebo to všetko je korupcia už dnes. Proste keby nebol schvaľoval, tak tam nedostane profesoru na Harvarde, bol by už dávno von. Preč? A ja potom to môžem rozprávať a dúfať v zdravý rozum, ale povedia, no ale čo ten môže o tom vedieť? Čak on je nejaký outsider, veď ani aj z univerzity odišiel a není ani ekonóm, čo on sa do toho vyzná? Však si sa opýtať nejakého ekonóma na Harvarde. Predsa. Lenže všetci boli prepojení. Proste vláda americká,
s tými bankármi, s tými, jak sa to volá, tí, čo hodnotia spoločnosti, tí ratingy, agentúry a aj tie univerzity všetci dúchali do jedného vreca a navzájom si dajte nám dobrý rating, my vám dáme a ty urob také odbornú štúdiu, že to je dobré a tam náš bankár bude, tam máme tých našich poslancov podplatených, tak si zákon dáme a to všetko bolo. No len raz to muselo prasknúť. Čiže toto ani není, že sa chválim, ale ten posledný príklad schválne dávam taký, že ja sa v tom nevyznám tak dobre. Ale že to je to hrozné, že ešte keď len som sa trochu zamyslel bez znalostí, že vtedy som bližšie pravde, než to, čo my máme ako odborníkov. Že toto sa nad tým sa musíme nejako zháčiť nad tým a niečo zmeniť. No, tak myslím, že podnetov som dal dosť a už som hovoril 2 hodiny presne. Takže asi urobíme prestávku a potom môžeme urobiť diskusiu.